Čo si ako prvé predstavíte, keď sa povie Bologna? Ja určite špagety a bolonskú omáčku. Bologna nie je len domovom tejto pochuťky, ale sú to aj tortellini, mortadela alebo nadýchaná pizza typická pre toto mesto. Okrem kulinárskeho dobrodružstva ponúka Bologna aj ďalšie atrakcie. Toto 7. najväčšie mesto v Taliansku má najstaršiu univerzitu v Európe, založenú v roku 1088. Najznámejší symbol Bologne sú určite dve veže Asinelli a Garisenda, kde Asinelli bola v čase jej postavenia okolo roku 1100 najvyššia väža v Európe s výškou 94,5 metra. Dnes sa nižšia väža trošku naklonila a aj preto je okolný areál uzavretý. Piazza Maggiore je hlavné námestie Bologne, kde sa nachádza Neptúnova fontána, radnica Palazzo di Accursio, ale aj bazilika San Petronio s najväčšími slnečnými hodinami na svete. Len pár desiatok metrov ďalej je multimediálna knižnica Palazzo dell'Arciginasio, ktorá bola jedným z najznámejších miest na stretávanie sa miestnych obyvateľov. Bazilika of San Domenico, postavená okolo roku 1200, je jeden z najkrajších kostolov v dejinách umenia v Bologni. Kto si chce vychutnať úzke voňavé uličky a typickú atmosféru stredovekého trhu, nesmie vynechať štvrť Quadrilatero. Piazza Santo Stefano je hodnotené ako najkrajšie miesto Bologne a určite sa ho oplatí navštíviť. Medzi mladými je najobľúbenejšie okno otvárajúce pohľad na miestny kanál. Je tam stále dlhý rád hlavne mladých ľudí, ktorí si bez fotografie z tohoto miesta nevedia predstaviť odchod z Bologne. Bologna, toto 400-tisícové mesto nazývané aj La Rossa, pretože strechy v Bologni sú predovšetkým červené, je hlavným mestom časti Emilia Romagna a určite sa ho oplatí navštíviť. Mesto plné histórie a kultúry, dobrého jedla a typického talianskeho temperamentu.